Vitajte pri podcaste Peľový radar. Tento týždeň sa peľová situácia na Slovensku láme medzi ustupujúcou Jelšou a rastúcou Brezou. Na konci týždňa je náš celoslovenský index sily peľu na úrovni 58 bodov, teda v zvýšenom pásme, no priemer za celý týždeň vyšiel na 74 bodov. To je dobré pripomenutie, že väčšina uplynulých dní bola pre citlivejších alergikov náročnejšia, než ukazuje samotný dnešný obraz. V celkovom súčte týždňa ešte stále vedie Jelša. Breza však veľmi rýchlo rastie a práve Breza je hlavnou zmenou týchto dní. Trávy sa zatiaľ objavujú skôr v pozadí a naznačujú, čo sa bude rozbiehať neskôr v sezóne. Oproti minulému týždňu peľová záťaž neklesla, skôr menila rytmus a počas dní kolísala podľa počasia. Na západnom Slovensku už hlavnú rolu preberá Breza. Jej výskyt je oproti minulému týždňu zreteľne silnejší a západ je región, kde sa rast brezového peľu javí najvýraznejšie. Ak sa udrží suchší vzduch a pokojnejšie počasie, práve tu môže byť víkend a začiatok budúceho týždňa pre citlivých ľudí nepríjemnejší. Stred Slovenska patril počas týždňa medzi výraznejšie zaťažené časti Slovenska. Breza tu už nabrala tempo, ale priebeh nie je rovnaký každý deň. Kratšie zrážky vedeli peľ miestami pribrzdiť, takže sa striedali pokojnejšie úseky s výraznejšími špičkami. Práve na strede je veľmi cítiť, ako rýchlo sa po daždi vracia suchší vzduch. Na severe Slovenska sezóna naberá tempo o niečo pomalšie, ale už sa nedá hovoriť o pokojnom období. Aj tu sa čoraz viac presadzuje Breza a sever prestáva byť zónou, kde sa dá spoliehať na výrazne neskorší nástup sezóny. Pri slnečnejších dňoch môže byť zhoršenie citeľné aj tu. Na východe krajiny zostala peľová situácia zvýšená počas väčšej časti týždňa. Breza sa aj tu tlačí do popredia, hoci Jelša ešte úplne nezmizla. Ak sa udrží suchší priebeh počasia, východ môže zostať medzi výraznejšie zaťaženými časťami Slovenska aj v ďalších dňoch. Novým hráčom tohto týždňa je Breza. Zatiaľ ešte nie je dominantná úplne všade, ale jej nástup je presne ten moment, ktorý pre mnohých ľudí mení zvládnutelnú sezónu na citeľne horšiu. Keď sa Breza začne presadzovať stabilnejšie, jarná peľová sezóna sa zvyčajne posúva do náročnejšej fázy. Aj počasie zatiaľ tomuto vývoju nahráva. V ďalších dňoch sa črtá mierne ochladenie a prehánky dokážu peľ utlmiť len prechodne. To znamená, že úľava nemusí trvať dlho. Vietor tentoraz nehrá úplne dominantnú rolu, ale po daždi stále platí, že suchší vzduch vie koncentrácie znova rýchlo zdvihnúť. Pre alergikov a rodičov citlivých detí bude tento týždeň dôležité sledovať najmä suché dni a vetrať skoro ráno alebo krátko po daždi. Ak viete, že na stromový peľ reagujete výraznejšie, dlhší pobyt vonku je lepšie neplánovať na najsuchšie popoludnia. Po návrate domov pomôže opláchnúť si tvár, vlasy a nenechávať peľ zbytočne na oblečení. Do najbližších dní zatiaľ platí, že v popredí zostanú Jelša, Breza a v menšej miere aj trávy. V piatok ešte môže byť výraznejšia Jelša, no cez víkend už preberá hlavnú rolu Breza. Podľa aktuálneho modelového výhľadu sa môže dostať približne do pásma 49 až 67 bodov, so špičkou okolo soboty 28. marca. Druhá polovica výhľadu je však menej istá, preto budeme ďalej sledovať najmä to, či sa rast Brezy udrží aj po víkende. To bol týždenný peľovyradar.sk. Ďakujeme, že nás sledujete a pri ďalšom vydaní dovidenia.